Svetelné lúče, krásne svety, poviem ti to láska, že slniečko svieti do tváre ti. Do tváre ti slniečko svieti, žeravá gúla, poviem ti to krásne, keď teplom sa zahrnieme do života. Do života krásne, do života tak, medzi nami svet prevláda hneď zas. Poviem to krásne zas a znova, poviem to krásne, keď pozerá na teba presne slovom lásky. Poviem to krásne láska, teplom domova, teplom ako slniečko, z oblohy svieti a my sa dotýkame svojho navždy. Poviem to krásne, že milujeme sa úplnými snami. Ten sen, to je láska, keď z oblohy svieti slniečko a dotýkajú sa slnečné lúče tvojho tela, tu budem láska ja, aby som rukami ťa zaželal svoj pokoj domova. Svoj pokoj domova, krásne žeravé dlanie. Poviem to krásne, že si dáme na telo zlaté básne. Zlaté básne, svet je krásny. Poviem to tak, milujem ťa láska, keď pozerám na teba úprimnosťou dokorán svetelných lúčov, poviem to krásne, čo najdlhším svetom pôjdeme my dvaja. Krásnym úletom, krásnym priateľstvom zohriaté v dlani, poviem to slnečko žiari. Žiari slniečko, žeravá zemegola, poviem to krásne, keď dotýkajú sa nám krásne svety do života. Dievčatko zlaté, dievčatko krásne, krásne svetelné lúče dotýkajú sa nám správne. Správne miesto srdca, rozžeraví, krásne srdce. Poviem to rozžeraví svetlo, keď krásne dotýkajú sa naše city znútra. City znútra, city z lásky. Poviem to krásne, že milujeme sa z naše krásne vrásky. Poviem to láska, moje život je krásny smer. Smer cesta, to je náš cieľ. Poviem to krásne láska, cieľ svedomia, to je z duše, keď vyviera teplo domova. Teplo domova z krásneho šťastia. Láske rozhodneme sa, že sa budeme milovať do krásneho života.